To musí oné ako... To je počítací si mám. Na to čo sa Smažíme. Zas som na videu. Zase na videu. Koľkatý december? 28. decembra. Smažíme. Deň pred veľkou inštaláciou. Pamätný deň, teraz zapísaný mám. To bola profilovka blízka. Jak skúšaš, či to smaží, či už je to rozsmažené? Nejako odhadom. Aha, to je nadpad. Takže ty tam nenamočíš prst do toho oleja? To by si mal vedieť, lebo to je veľmi dôležité. Keď to nemáš dobre rozsmažené. Ja ešte vytáhnem onu. Lebo mám tu totižto novú 4 gigovú kartu, takže myslím také video vyjde. Poklička je akože žiaduca, aby sa... Krásna. A to máš Jamieho? Však hovorím, že toto je Olivier Panvica. No. Ja, aj tam. Už aj jebla na zem a vydržala. Vydržala? No. Lebo my sa to bojíme doma používať kvôli. Vydrží. Ja niečo kúpa, bo ja sa to búri. No. Ono sa dáva, keď tak nejaká smietka, že? Tak, toto. Jasne. Jaká smietka. Ty musíš vedieť, aké má teplo izolačné vlastnosti tá ona. Čo si teraz spravil? Chod k tomu bližšie smažiť. Dal som tam omrvinku. Kukni sa ale smažiť ruky vevačku, to je keby traja cigáni kopali kanál, víš, a smažič, najmudrejší, akože manažér. Ja dám tam ten horčičný, lebo ten bude prskať, ak svina, ten má dosť vody. Také kliešte som si 10 chcel kúpiť a nikde som ich nenašiel. Á, už to smaží, počuj. No jedlo. Ty krávo, jak to prská. To by sa malo z jednej aj z druhej strany poradné ošláhnuť. Čo vlastne teraz robíš? To je jasné. Čo teraz robíš vlastne? Popíš nám to divákom. Restujeme bravčové kare. Aha, Smažíme. to bude niečo ako cigánska, ne? Áno. To bude raz slávne video. Nech mi to neprskne do oka. Moc to prská. Horčica je svina. No. Stáhneme a necháme udusiť. Takže čo hovoríš na toho amatérského smažiča, ty ako smažič král? Vyjadri sa k tomu. Ale on tak vyzerá, jak do kuchyne, aké by bol host. Postupoval by si aj ty v takomto štýle, alebo čo by si vylepšil? On by sa bál, že by bol bordel. Lebo diváci